Keby som to mala zhrnúť, tak vidieť veľryby je úžasné. No plávať s nimi je absolútne privilégium. V 60. a 70. rokoch industriálna revolúcia spôsobila to, že sa veľryby lovili až do takej miery, že takmer vyhynuli. V okolí Tongy ostalo len 32 samíc, čo ledva stačilo na to, aby sa dokázali reprodukovať. Dnes je lov veľryb v tejto oblasti zakázaný a našťastie ich populácia sa začína zvyšovať. Ja vás teraz vezmem na jedno z mála miest na svete, kde vráskavce dlhoplutvé môžete pozorovať zblízka. Vítajte na Tonge. Dobré ránko, zdravím. Máme 5 hodín. My sme dorazili akurát na letisko na hlavnom ostrove v Tonge. Z tohto letiska my totižto prelietávame na ešte jeden menší ostrov, ktorý sa volá Ha'apai, a to z toho dôvodu, že na tomto ostrove sa ideme šnorchovať s veľrybami. Ale o tom vám poviem trošku neskôr. Idem vám ukázať, ako vyzerá letisko na takom malom tichomorskom ostrove. Tiaľto až sem, to je letisková hala. Tuto prebieha check-in. Tam nás budú vážiť aj batožinu, ale aj ľudí. Agnes, kapičko ešte zavreté. Dali by sme si, ale nie. Kapičko. Neviem, ktorým poletíme. Tam je také úplne maličké. Vrtuľové, to je trošku väčšie. No, to je naše. To malé? No, Mhm. tak to je skvelé. Ináč už otvorili Agnes kaviareň. Jediné miesto, kde si viete dať kávu alebo nejaké jedlo na tomto letisku. Takýto výborný sendvičik. Panini. Panini, flat white, kapčo. Na letisku sme strávili viac ako 8 hodín. Dvakrát nám totiž preložili let. Na Ha'apai letí jediná letecká spoločnosť Lulutai a síce majú let 2-krát denne, je to Tichomorie. Je úplne bežné, že vám let presunú či zrušia kvôli počasiu, kvôli poruche, kvôli kto vie čomu. Poď na to. 120 kg. OK, overweight. To som schudla pre dovolenku, tak dobre. No, dvakrát nám preložili let, ale už sme zvážení, aj batožina, aj ja som bola zvážená a letíme na ostrov Ha'apai maličkým lietadlom vrtuľovým. Sedím na sedadle číslo 1, tak možno uvidím aj pilotovi do kokpitu. Ideme na to. Enjoy your flight. Thank you very much. Tak teda, vítajte na Ha'apai. Tu nám vyberajú už batožinku a ideme sa šnorchovať s veľrybkami. Stay tuned. Ináč ten prelet bol krásny, akože lietadlo mega hlučné, mal som celý čas slúchatka, ale tie korálové útesy, topka. Tak ide sekcia Welcome to my crib. Ako v MTV, vieš. A bodovanie, áno? Že budeme si tu užívať poriadok. Takéto krásne izbietky. S výstupom a do záhrady a na pláž. Krásne. My sa nachádzame tuto aktuálne, Tonga. A je taký zaujímavý fun fact o veľrybách, že vlastne tieto humpback whales cestujú len buď v rámci severnej hemisféry,
alebo len v rámci južnej hemisféry. A oni sa medzi sebou nikdy nestretnú. Akurát jediný spot na svete, kde sa stretnú, je pri Kostarike. Tu sa stretnú aj veľryby zo severnej hemisféry, aj veľryby z južnej hemisféry. Hneď po príchode sme šli vyskúšať neopreny a šnorchle a plutvy. Ideme to otestovať. V blízkosti je korálový útes, takže ideme pozrieť nejaké rybičky. No a zajtra ráno veľrybky. Prišiel deň D. Ráno sme vstali, sme na ostrove Hapaj, mali sme raňajky, navliekli sme sa do neoprénov a ideme tuto na more hľadať veľryby. Tak držte nám palce, nech vidíme čo najviac. Z malého prístavu sme vyplávali okolo 8 ráno, pripravení stráviť 7 až 8 hodín na mori. Sotva sme sa vzdialili od brehu a už nás vítali prvé veľryby. Každý rok sem do teplých vôd Tongy migruje približne 700 až 1000 vráskovcov dlhoplutvých, ktorí opúšťajú chladné vody Antarktídy. Na svojej 6000-kilometrovej ceste trvajúcej 4 až 6 týždňov ukazujú, čo znamená odhodlanie. Ich cieľ je jasný. Prichádzajú sem, aby si tu našli partnera a priviedli na svet mláďatka. Táto veľkolepá migrácia trvá od júla do októbra a presne vtedy máte jedinečnú šancu plávať s týmito úžasnými krásavcami. No kto by odolal? Ideme do vody. Toto je absolútne nepopísateľný zážitok. Neskutočné. To čo hovoríš? Prvé šlochovanie v živote a toto, Pane Bože. Wow. Pane Máme za sebou prvé plávanie s veľrybami. Zastavili sme sa na čajík a šnorchlovanie. Naše prvé plávanie s veľrybami bolo jednoducho úžasné. Oveľa lepšie, než som si vôbec vedela predstaviť. Počas presunu na ďalšie miesto začali veľryby skákať nad hladinu, ako by nás lákali bližšie. Jasný signál, sú pripravené na ďalšie stretnutie. A my tiež. Tu bola niekde. A vyložil na tejto strane. Underneath us. My si tu papkáme obeda. Okolo lode veľryby. Tak, dávali sme si obídek, ale začala okolo nás plávať veľryba, tak ideme do vody.
Vráskavce dlhoplutvé sú cicavce, to znamená, že rodia živé mláďatá. Tie pri narodení merajú okolo 4 až 5 metrov a môžu vážiť až 2 tony. Každý deň vypijú 600 litrov mlieka, ktoré obsahuje až 65% tuku. Vďaka tomu rýchlo rastú a denne môžu pribrať až 45 kg. Samice zvyknú mať mláďatá zvyčajne raz za 2 až 3 roky. Tento čas potrebujú na zotavenie a na zabezpečenie dostatočnej výživy pre svoje telo po narodení a dojčení mláďaťa. Vedeli ste, že kým sú v týchto vodách samice celý čas takmer vôbec nejedia? Vody v okolí Tongy sú bezpečné, bez predátorov, ale to znamená aj málo potravy. Najedia sa, až keď sa vrátia po 6 mesiacoch do Antarktídy. No, dobré ránko. Vítajte v mojej izbe. Máme 6:30. Raňajky sú od 7:00 a od 7:00 do 7:30 následne nás prevezú autom do prístavu a medzi 8:00 a 8:30 vyrážame na more hľadať ďalšie veľryby. Máme deň 2. Včera sme videli úžasné zábery, úžasné situácie a bolo to prekrásne divadlo, tak som veľmi zvedavá, čo nás čaká dneska. Som extrémne unavená, lebo celé to byť na mori, do vody a zároveň som extrémne nadšená a vystresovaná, keď tie veľryby plávajú okolo, tak som z toho dosť taká zničená, ale stojí to za to, tak zaberiem vás dneska so sebou na loď, tak uvidíme, čo sa nám podarí natočiť. Že koľko ľudí je dosť ľudí v aute. Trochu praktických informácií. Do vody k veľrybám môžu ísť naraz len 4 ľudia plus sprievodca. Od veľryb musíte byť minimálne 5 metrov vzdialení a nie je dovolené sa ich dotýkať. Sú to veľmi nežné stvorenia, no plutva dospelej veľryby môže mať až 600 kg a teda rozhodne nechcete, aby vás tou plutvou trafila. Hej, cipána, to je brutálne. No, vážení, dovolte mi predstaviť vám Taxído. Neskutočne hravé mláďa, ktoré sme mali tú česť poznať. Taxído skákal z vody a šantil sa pred nami vyše hodiny. Dôvod, prečo veľryby vyskakujú z vody, nie je úplne známy. Je niekoľko alternatív. Buď si tak čistia pokožku od parazitov, alebo medzi sebou komunikujú na veľké vzdialenosti. Ďalším dôvodom môže byť, že ukazujú svoju silu a predvádzajú sa pred samicami, alebo sa skrátka len tak tešia. Jedno je však isté. Je to super predstavenie. Kým Taxído sa pred nami predvádzal, jeho mama spala na dne. Mláďatá dokážu zadržať dých len na 12 až 15 minút. Mami dokážu zadržať dých až na 30 až 40 minút. Keď sa mama potrebovala nadýchnuť a vyplávala na hladinu, Taxído začal sekať dobrotu a už len tak poslušne plával okolo mami. Moja absolútne najobľúbenejšia aktivita je čurať v neoprene vo vode. Fajnostka. Chlapstvo. Po obede sme si požičali bicykle, aby sme preskúmali ostrov. Tie
Tieto už mali najlepšie roky za sebou, takže som len dúfala, že sa nerozpadnú po ceste. Celý ostrov prejdete bicyklom za približne hodinu. Žije tu necelých 2000 obyvateľov, okolo vás budú neustále pobehovať prasiatka, kohúty a psi a zdá sa, že národným športom je tu kosenie trávy. Aj keď tu toho veľa nenájdete, pláže sú jednoducho úžasné. Miestna módička. Idem natočiť miestny obchúdek. Tak tu sú všade. Já jsem blbá. Tak tady vezmeme. Úplně z toho nemám. No, nemôžeme ísť tam jesť, oni vedia, hej? Tak nemôžeme jesť tam. Ešte niekde mesto? Neviem. My jsme teď ve městě. Toto je centrum? Chceš zkusit? Black Currant? Je to umelé, Black Currant. Cukrová vota. Tak takto tu je pristávacia dráha. A cez pristávaciu dráhu vedie normálne hlavná cesta. Tam vzadu je letisková hala. A keď pristáva lietadlo, tak to pravdepodobne zavrú tam a tu, aby nechodili auta. Čaká nás tretí deň na mori. Oliver, ako to vidíš dnes? No perfektne, úplne. Budú veľrybky? Musia. Musia, no. Nedáme im šancu. Mali sme šťastie posledné 2 dní, takže uvidíme, či to dnešok tromfne. To ste na nich magnet, babi, no. Dobrá karma skupiny. Áno. Máme došlo s vami, ju hľadáme a ideme do vody. Tretí deň sme teda veľké šťastie nemali. Na Tonge majú také príslovie, že ak jeden deň veľryby vyskakujú nad vodu a sú hravé, predpovedá to, že sa blíži silný vietor a bude ťažké ich nájsť. No a tak sa aj stalo. Síce sme videli pár veľrýb, ale nechceli s nami plávať. Vždy rýchlo odišli preč. To je príroda, musíte s tým rátať. Niekedy sa môže stať, že veľryby neuvidíte vôbec. No a teda aj na lodi to bolo dosť adrenalinové. No a keď sme to už najmenej čakali, predsa len sa nám podarilo natočiť krásny záber. Pustil nás k sebe eskort. Ak je veľryba prvorodička, sprevádzajú ešte jedna dospelá veľryba, ktorá je ale veľmi protektívna a zvyčajne teda rýchlo odplávu preč. Nás k sebe pustili a bolo to neskutočné. Započúvajte sa ešte na chvíľku do ich spevu. Je to jeden z najfascinujúcejších zvukov v oceáne. Komunikujú medzi sebou všetky veľryby, no komplexné a melodické piesne spievajú len samci. Piesne sa menia a vyvíjajú počas sezóny a medzi generáciami. Jedna pieseň môže trvať až 30 minút a často ich opakujú celé hodiny. Takže nevieš úplne vypnúť? Tak, vážení, končíme. Dneska letíme z Tongy z ostrovov Hapai späť na Fidži. Máme za sebou úžasné 4 dní, kedy sme sa plavili po mori, hľadali veľryby, plávali s nimi, pustili nás k sebe neskutočne blízko. Musím povedať, že to bol jeden z najkrajších a najintenzívnejších zážitkov v mojom živote. Je mi trochu smutno, že už ich tak skoro neuvidím, no ale čo sa dá robiť. Bolo to epic, som za to nesmierne vďačná a uvidíme, čo život prinesie ďalej. Tak čaute.
Sme na letisku, tak idem rýchlo skontrolovať, či môj gate existuje. Existuje, je tu. Trošku starecký joke, ale snaď oceníte. Každopádne, tuto je check-in, tuto je gate. Tu nájdete telefón, ak si chcete vybaviť medzinárodné business cally. No a tu máme VIP lounge. A to je všetko. Obrovská letisková hala, ľahko sa tu stratíte, takže treba dávať pozor. A je, tak to tu pribral. A tušíš prečo? Dobre varili. Na tomto maličkom letisku sme dostali ručne vypísané letenky. To je celkom pekná rarita. A vyzerá, že sedím pri okne. Dnes je krásne počasie, takže ten prelet ponad ostrovy bude fenomenálny. Thank you. Pre tých z vás, ktorí ešte stále nemajú dosť veľrýb, tak tu máte bonus. 2 minúty tých najlepších záberov, ktoré sa nám podarilo natočiť. Užívajte.